Počúvate Websupport podcast. Každý týždeň sa rozprávame so zaujímavými hostiami na témy výkonnostného a obsahového marketingu, podnikania v online prostredí a o dôležitých témach, ktoré vplývajú na virtuálny priestor. Predstavujeme vám ľudí, ktorí hýbu online priestorom. Sledujte nás na Spotify, iTunes a Soundcloude. V dnešnom Jobcaste vítam Frederiku Kovalčíkovú, ktorá pracuje ako Talents and Culture Manager rovno pre 6 agentúr. Frederika, prosím ťa, povedz, ako sa to dá? Dá sa to jednoducho, pretože sme dve a pracujem v zásade primárne pre dve naše agentúry, pre reklamnú agentúru Viktor Leo Barnett a pre produkčnú agentúru Leopard Production. Pre zvyšné agentúry a firmy pracuje moja kolegyňa Zuzka, ktorú týmto pozdravujem. A v zásade máme rozdelenú tú agentu takto vo firmách a celú tú agendu HR, teda to Talents and Culture, my to voláme takto, tak máme rozdelenú po firmách, nie po úkonoch. Čiže vy vlastne zabezpečujete všetky tie služby, ktoré klasicky poznáme ako HR, a pre týchto 6 agentúr, ktoré sú reklamné, produkčné a podobne. Áno. Aké to je? Čo teda ty vlastne robíš? Ja keď som rozmýšľala vlastne, ako popísať túto svoju pozíciu, tak mi napadlo slovo pestrosť, lebo presne tak to je. Robím od toho, že píšem kandidátom, alebo teda im odpisujem, keď sa ozvú oni sami, čiže robím ten prvý kontakt, tú prvú komunikáciu, po pohovorí s tými ľuďmi, najprv s nimi som sama, potom sme aj s lídrom, ku ktorému toho človeka hľadáme, čiže komunikácia, pohovory, následne vystavujem job offer, teda tú ponuku, riešim s ľuďmi zmluvu pracovnú, kde si vlastne otáčame aj veci, keď sa im niečo nepáči alebo niečomu nerozumejú, že si chcú vysvetliť, čiže aj takéto právne veci, ak tam potrebujeme niečo meniť, tak komunikujem s právnikmi, čiže celú túto administratívu. Keď ten človek teda nastupuje, tak prvý deň ho ja ako keby uvítam, dám mu taký malý onboarding, usadím ho pri kolegov, zoznámim ho s kolegami a potom už ho nechám žiť v tom reklamnom nori našom a v zásade potom následne ako keby sa o toho človeka starám už aj keď je u nás interne, či už sa riešim s lídrami agentúr alebo tímov, či už sa staráme o jeho vzdelávanie, o jeho pracovný posun a všetky takéto drobné veci od feedbackov, teda takýchto one-to-one, respektíve two-o-one máme, že som tam ja, líder a ten človek a snažíme sa 2-krát ročne sa takto stretnúť, potom zároveň riešime, keď nám z toho niečo vyjde veci, čiže celá tá starostlivosť od toho človeka. Aj počas toho, keď je u nás, tak tie administratívne úkony, či už nejaké dodatky a tak ďalej k zmluvám, čiže toto stále na mne tak niekde visí tieto administratívne veci. A potom, ak náhodou ten človek u nás skončí, tak zároveň aj to ukončenie s ním riešime. Čiže celý taký ten proces a život toho človeka. Celý pracovný život toho jedného človeka u vás v niektorej z týchto 6 agentúr. To znamená, že ty si s ním od úplného začiatku, od hľadania toho vhodného zamestnanca až po prípadne jeho odchod z firmy. Áno. Hej. Frederika, čo ťa na tom najviac baví? Najväčšie zadosťučinenie cítim, keď tí ľudia, ako teraz sme spomenuli odchod, tak najväčšie zadosťučinenie cítim, keď tí ľudia neodchádzajú, ale u nás postupujú ďalej a keď vidím, ako sa z úplného juniora, ktorý prišiel ešte počas školy napríklad, stane seniorný človek, ktorý možno už aj si vedie nejaký menší tím, alebo veľký, alebo čokoľvek. Čiže baví ma, že vidím, že to bol fakt ten správny fit, že sme našli aj jedna, aj druhá strana to, čo sme potrebovali. Veľmi ma na tom teší aj to, keď tí ľudia ako keby sa tak navnímajú dobre, že sú kamaráti, že fungujú spolu aj mimo pracovnej doby a práce a čiže ten správny fit na to ma baví, vidieť to, ako sa to posúva. Ja viem, že u vás v agentúrach, v týchto reklamných a produkčných, je to predsa len iné. Nie je to taký klasický HR, je to také živšie podľa toho, čo ty o tom hovoríš. A je to zmena, nedržíte sa takého úplne zabehaného, ale vlastne tých ľudí tak dosť podporujete a vymýšľate im aj všelijaké kreatívne veci. V agentúrach, či už reklamnej, produkčnej, mediálnej, digitálnej, je tá dynamika veľmi rýchla. Čiže u nás aj tí ľudia sa relatívne rýchlo menia, že stáva sa, že máme ľudí aj, ktorí sú 10 rokov v agentúre, ale stáva sa, že po 2-3 rokoch, 4 tí ľudia agentúru menia,
čo je úplne prirodzené v našom segmente. A práve preto, aby tí ľudia ostávali u nás a aby mali tú pestrosť, tak sa snažíme vymýšľať aj nejaké či už vzdelávania, ktoré sú interné alebo teda externé, alebo sa snažíme tú kultúru podporovať a kultúru v zmysle toho, aby si tí ľudia rozumeli. Čiže ja to vždycky aj na pohovoroch hovorím, že my máme strašne veľa opiášov, keď to môžem tak povedať, ale je to niečo ako, že vždycky oslavujeme firemné narodeniny, kde tlieskame ako keby ľuďom, ktorí sú povýšení, alebo vítame nováčikov, že snažíme sa upriamiť pozornosť teda na tých ľudí, nech naozaj cítia, že ich vnímame, že si ich vážime, že sú tam, že sú naši kolegovia, že sme radi, že sú s nami. Zároveň, ak máme nejaké team buildingy majú že týmy samostatne a potom aj celá firma, tak to sa snažíme vždycky riešiť nejakým takým iným spôsobom, že sme posledné roky sme išli napríklad do Prahy na taký city break, kde hlavný program bol, že sme išli na burlesk, čo je úplne taký... Wow, čo je aký program? Áno, že chceli sme také nejaké, že tým, že sme kreatívna branža, tak sme chceli vymyslieť niečo také zaujímavé, čo ich naozaj možno aj inšpiruje z úplne inej strany, ako by to čakali. Alebo sme boli v Budapešti na City Breaku, alebo v Linci na festivale Ars Electronica, že naozaj sa snažíme takéto rôzne veci, ktoré sú inšpiratívne, ale možno nie tak na prvú. Že Frederika, to znie, že aj tá tvoja pozícia Talents and Culture Manager, že je to aj dosť o tom vytváraní, spájaní toho kolektívu. A ja viem, že vy aj podporujete tých vašich juniorov, že nie je to také, že teraz príď sem k nám a ukáž, čo je v tebe, ale pomáhate im aj v tom štarte. Máme radi ambicióznych ľudí, ktorí chcú v tom svete byť, chcú tú reklamu robiť, či už na strane produkcie alebo vymýšľať ju, keď sa na to pozerám z tých dvoch agentúr, ktorým sa primárne venujem ja. A preto aj našich kolegov podporujeme v tom, aby sa zapájali do súťaží, či už je to Young Lions alebo je to Young Drummers, čiže súťaže pre mladých ľudí z reklamnej branži, áno, ktorí tam dostanú zadanie od tej súťaži, vypracujú ho a my im na to dávame podmienky, či už ako dňom voľna, alebo im pomáhame s platením prihlášok, že dávame im na to výrazne ten priestor a venujeme sa tomu. Čiže my sme otvorení práve takýmto aktivistom, keď sa tak nazvem, a tým ambicióznym ľuďom a snažíme sa to v nich podporovať akokoľvek. Keď niekto príde, že chce ísť na nejakú konferenciu alebo si spraviť nejaký certifikát, tak akože ideme vždy do toho, lebo je to super a oceňujeme to. Frederika, u vás v agentúrach sú to hlavne tí kreatívci. Ako sa ti pracuje s toľkými kreatívcami? Mne je to prirodzené, pretože vždycky som robila v segmente a v priestore, kde títo kreatívci boli. Je mi to aj srdcu blízke. Mám rada takých ľudí. Ja sama síce robím HR, ale som tak trochu kreatívny človek, mám rada to celé. Čiže mňa to baví. Je to s nimi náročné, občas akože ja ako človek od papierov, keď to mám tak povedať, sa na nich hnevám, keď mi niečo nedodajú, neprinesú včas, musím ich naháňať a tak ďalej, ale beriem to ako tú súčasť, že to je tá dobrá daň za to, že robím s tak inšpiratívnymi a zábavnými, kreatívnymi ľuďmi. Frederika, ja viem, že ty si v reklamnej agentúre aj začínala. Ako si sa k tomu dostala? Ja som, vlastne tá moja cesta k tej reklame, k tej reklamnej branži bola jednoduchá, pretože som študovala marketing na škole v Trnave a tam vlastne chodili ľudia aj z reklamnej branže, z reklamných agentúr prednášať a vždycky to bolo pre mňa, že wow, tak toto akože táto reklama, ktorú vidí v telke moja babka, tak akože to tento človek robil, že aha, že vždycky to bolo pre mňa také zaujímavé a lákavé. Ja som sa počas ešte vysokej školy prihlásila na stáž do reklamnej agentúry, kde ma vzali. Pomedzi to som začala vlastne pracovať v Art Directors Clube, to je ADC, my to voláme tak. Je to také združenie kreatívcov na Slovensku, takže tam som začala pracovať ako taký koordinátor, kde vlastne pracujem aj dodnes popri svojej práci a tam sa mi vlastne ukázali tí ľudia, ten svet, to, že o čom to vlastne je. A popri škole už som začala vlastne pracovať v agentúre na takých interných veciach, taký interný account, pravá ruka vlastne šéfky. Potom som sa vlastne po skončení školy presunula na account manager pozíciu, čiže taký ten projektový človek, ktorý to ako keby riadi.
zadáva prácu tým kreatívcom, komunikuje s klientom a tak ďalej. Čiže na tejto accountskej pozícii som pobudla nejaký čas a potom som už pocítila, že baví ma viac sa starať o tých svojich kolegov a byť im na blízku a pomáhať im, aby robili tú prácu lepšie, ako riešiť primárne ten vzťah s klientom. Tak vlastne prišla takáto príležitosť na Leškovej robiť toto Talents and Culture, tak som tam išla a vlastne som tam už takmer 6 rokov. A cítim, že to je to také miesto správne, že to je to, čo ma baví robiť. Frederika, čiže nešla si tou klasickou cestou, že vyštudujem psychológiu, sociológiu, manažment, právo, nejaké HR, si porobím certifikáty. A ty si išla priamo z tej firmy, že si zažila, aké je to pracovať tam a potom si zistila, že viac ťa baví pre tých ľudí zabezpečovať to všetko, čo oni potrebujú. Tak, ja som taký punkový HRista, ak by som to mala povedať. A mali sme aj kolegynku, ktorú týmto pozdravujem, ktorá je presný opak mňa, čiže presne certifikáty, stretáva sa, chodí na konferencie, veľmi sa vzdeláva v tom. A my sme boli krásne protiklady, ktoré sa super doplňali. A je to veľmi dôležité mať podľa mňa aj takéhoto človeka, ale mne práve v tej branži pomáha to, že rozumiem tomu, čo tí ľudia robia, viem, čo sa ich mám pýtať, viem odhadnúť, kedy ma ten človek trošku zavadza, lebo nie úplne chápe tomu, čo sa ho pýtam, keď mu dám nejakú kontrolnú otázku, lebo viem, čo sa ho pýtať mám. Čiže mne to pomáha tým, že som si to zažila, či už tú takú mini produkčnú eventovú vec, alebo tú account manažérku v reklamnej agentúre, tak mi to veľmi pomáha ako keby na tých pohovoroch. Ad 1 vysvetliť tým ľuďom, čo vlastne robíme, o čom to je, a ad 2 aj vyhodnotiť, či ten človek vie, o čom sa vôbec rozprávame, respektíve či má na to ten talent, schopnosti, či je na to predurčený. Ale myslím si, že je super mať takúto kombináciu, že aj takého HRistu, aj takého HRistu, ako keby. Čiže v tvojom prípade ty si sa tie HR veci musela nejak doučiť? Išlo to tak prirodzene, že takéto hodenie do vody bolo to, čo u mňa fungovalo. Musela som sa to doučiť a som vďačná, že som v zásade tento priestor mala. Je to aj kvôli tomu, že vlastne toto oddelenie u nás v agentúre vzniklo aj presne tak ako ja, z osoby, ktorá robila predtým account directora, tak potom viedla toto oddelenie, čiže dali mi tú možnosť, za čo som veľmi vďačná a tak postupne som sa učila. Chodila som na pohovory s kolegyňami, tam som vnímala, ako to vlastne je. A tak prirodzene to potom išlo. Tie administratívne veci som sa samozrejme musela doučiť, ale bolo to tak v zásade v zábehu. Frederika, ako Talents and Culture manažer pre reklamné a produkčné agentúry, ako vyzerá tvoj pracovný deň? Taký klasický. Keby som to tak vedela povedať jednoducho. Nemáš klasický, to znamená? Bývajú pestré, sú dni, kedy som celý deň v office, sedím v kancelárii a čukám do počítača, lebo mám presne či administratívne veci, alebo online pohovor, alebo musím niečo pripraviť na nejaký interný status a tak ďalej. A sú dni, kedy sa vlastne ani nezastavím v kancelárii, pretože mám tu meeting, tu pohovor, tu niekam utekám, idem z jednej agentúry do druhej, keďže nesídlia na rovnakej adrese. Takže býva to také pestré, ale v zásade je to klasický job. Samozrejme sú tam nejaké výnimky. Ja si teda uvedomujem, že to HR sa niekedy trochu prispôsobuje aj tým kandidátom. Keď má niekto niekde prácu, môže prísť na pohovor iba počas obedu, alebo po práci, alebo skoro ráno. Čiže tá pracovná doba je taká akože flexibilná, ak to mám tak povedať, ale v zásade to nie je o tom, že by som chodila cez víkendy do práce, alebo tam ponocovala, to vôbec nie. Máte aj home office v tvojej pozícii? Vieš mať home office? Viem. Korona asi naučila všetkých mať home office, čo je úplne super a som rada, že sa tomu aj veľké firmy alebo možno malé, ktoré sa toho báli, otvorili a prišli na to, že sa svet nerúca. Čiže home office máme, keď človek chce a potrebuje, tak ho vie mať. Ja zrovna fanúšik home office nie som, lebo lepšie sa mi sedí za stolom, kde mám na to podmienky, ako za jedalenským stolom u mňa doma. Takže ja som taká, že naozaj v nevyhnutných prípadoch na home office doma som, ale ináč som primárne v kancelárii, čo ale je moje rozhodnutie. Frederika,
Aké vlastnosti by mal mať človek, ktorý teda chce mať na starosti tie talenty nábor nových zamestnancov práve v takýchto dynamických reklamných a produkčných agentúrach? Musí byť výrazne komunikatívny, čo je podľa mňa aj počuť trošičku, ale dôležité je vedieť, ako keby vnímať aj toho človeka a vedieť, s kým sa môžem rozprávať kamarátsky, s kým sa môžem tak možno serióznejšie rozprávať, koho si môžem pustiť bližšie k telu, koho nie, komu je to lepšie navnímať, či ten človek je v strese, čiže ho tak nejako upokojiť. Čiže tá empatia je veľmi dôležitá v tom. Zároveň je dôležitý taký ten šiestý zmysel a toto navnímanie toho človeka, či sa hodí do toho tímu, lebo ja aj keď sedím na tom pohovore, vždycky mám niekde v pozadí v hlave to, že si predstavujem vlastne, kto tam sedí, s kým bude komunikovať, s kým bude si rozumieť s tými ľuďmi, budú kamoši, alebo to bude také, že kosa na kameň, že vnímať stále aj to, kam toho človeka hajrujem, čiže taký ten širší obraz mať a vlastne vedieť aj odhadnúť toho človeka, či by sa na to hodil, či na to sedí, či vie, o čom rozpráva. Čiže také tie veľmi softové, zmyselné, empatické vlastnosti sú výborné. A tá druhá časť tvojej práce, ty tak spomenula, že to sú ale aj tie papierovačky. Sú to papierovačky, ktoré niekto vníma ako nutné zlo a niekto to vníma tak, že si v tom hovie. My sa s kolegynkou smejeme vždycky, že ja som práve tá, ktorá nemá s tými papierovačkami problém, čo je pravda, ale je to o tom nastavení, že si nájdem v tom tú nejakú pasiu, čo samozrejme ma to nebaví úplne, že na prvú, ale snažím sa vždy nájsť aj v tom, čo ma v nejakom tom úkone, ktorý ma nie úplne baví, niečo, čo ma tam baviť bude. Čiže, ale je to veľkou súčasťou, veľkou výhodou je, ak človek má to logické zmýšľanie, že napríklad pri tých právnych veciach dokáže naprvu pochopiť, čo mu ten právnik hovorí, alebo čo je v tej zmluve napísané a tak ďalej, ale to si myslím, že je celé praxou, že do toho sa človek dostane a ak má partnera vhodného, či už kolegyňu, kolegu alebo právnika, s ktorým vie o tom diskutovať, tak to potom pochopí a ide to ďalej. Frederika, potrebuješ ty pre svoju prácu Talents and Culture manažéra používať aj nejaké nástroje, systémy alebo niečo také, s čím je dobre vedieť robiť? V zásade HR používa také HR tools, ak to tak nazvem, sú rôzne značky, rôzne druhy, kde majú tí HRisti databázy, kde majú možno nejaké CVčka, kontakty, šablóny mailové a tak ďalej, že majú tam niečo. Tým, že my máme firmy od 40 do 20 ľudí v tomto rozmedzi, nie úplne to potrebujeme. Čiže momentálne my máme takú internú základnú databázu, kde vieme fungovať aj tým, že sme dve. Keby nás už bolo viac na tomto oddelení, tak už je to komplikovanejšie, ale sme dve v jednej kancelárii, vieme si všetko povedať, máme zdieľané tie foldre, ktoré potrebujeme mať, čiže vieme takto fungovať veľmi jednoducho, ale v zásade si myslím, že tie HR tooly veľmi pomáhajú HRistom aj v iných firmách a je to super. Ty si spomenula, že ste dve s kolegyňou a tým pádom máte nejakého šéfa? Kolegynka, ktorú tu spomínam, Zuzka, je vlastne moja šéfka. Čo sa týka pozícií, čo sa týka toho, že rieši za nás tým čokoľvek, ak niečo potrebujeme, ale musím povedať akože s láskou v srdci, že sa nechová ako šéfka, že mi niečo prikazuje, rozkazuje a tak ďalej. Je to veľmi partnerská úroveň, tým, že máme tie agentúry rozdelené, tak každá funguje samostatne, ale ak by som to mala tak akože oficiálne povedať, tak primárne je ona moja taká šéfka, taký ten prvý kontakt a potom máme akože managing directora našej firmy, ale teda ona je moja šéfka. Frederika, čo ťa na tvojej práci baví? Na mojej práci ma baví veľa rôznych vecí. Už ten fit, ktorý som spomínala, ale zároveň ma baví aj to, že keď som na pohovore s kandidátom, keď je to napríklad človek, ktorý v tej branži nerobí, že je to nejaká juniorná pozícia, alebo ten človek má skúsenosť trochu z iného segmentu, tak sa mu vždy snažím vysvetliť vlastne, aby čo za ten čas, ktorý spolu máme, aby čo najviac pochopil, čo tá firma robí, ako funguje, aké pozície tam sú, alebo vysvetliť mu tú konkrétnu pozíciu, ak sa bavíme o juniorovi. A tam si nájdem vždycky tak sama so sebou súťažím, že či poviem naozaj všetko,
A vždy ma poteší, keď mi ten kandidát na konci povie, že nemá ďalšie otázky, lebo všetky som mu už zodpovedala. Alebo teda, že z toho, čo som mu povedala, ako som mu to vysvetlila, úplne všetko pochopil a je mu to jasné. Akože niekedy si tak myslím, že mi to len povedali, aby povedali, ale niekedy na nich aj vidím, že naozaj pochopili, aj vďaka tomu, akým spôsobom som im to vysvetlila, že vedia vlastne, o čom sa bavíme, čo robí tá firma. Čiže teba baví to, že vieš to tak vysvetliť a oni potom lepšie vedia zvážiť, že OK, že máme tu fit alebo nie. Áno. Dobre, a čo ťa nebaví? Dokáže ma zamrzieť a nebaví ma, keď to mám tak povedať, ak sa nám hlásia nerelevantní kandidáti. Čiže to je kto sa k vám nehodí? Naša branža a náš segment nie je o tom, že to musí mať človek vyštudované, čiže je to v tomto náročné povedať, ale ak mám nejakú pozíciu vyhodenú, kde vyžadujem napríklad u grafického dizajnera, aby už mal 2 roky skúsenosti, lebo je to mid pozícia, alebo pri seniornejších pozíciách, ak sa mi prihlási človek, že predajca aut, alebo niečo, čo nemá absolútne žiadnu skúsenosť doteraz s tou pozíciou, tak je to také, že vidím, že to bol kobercový nálet, alebo jeden človek, keď mám otvorených 5 pozícií, tak sa mi prihlási na všetkých 5, ktoré sú úplne odlišné. Aj to sa deje, že ten jeden človek sa prihlási na 5 rôznych pozícií. Áno. Tak to ma tak vie zamrzieť, lebo berie nám to samozrejme čas. A je to také, že vidím, že ten kandidát možno ani nemá záujem, len si posiela kobercovo a však možno niekde motika vystrelí. Čiže mu potom 5-krát odpoviete, že mrzí nás to, ale... Zväčša sa to snažím dať dokopy, alebo mu potom tak naznačím, že jednu mu odpíšem normálne a druhú mu odpíšem, že už som vnímala, že ste poslali CVčko aj na túto pozíciu, nefituje to, že trochu, aby si ten človek možno aj uvedomil, ale samozrejme slušne. Hej, to rozumiem, že to zamrzí, lebo aj preňho je to také, že dostal zamietavú odpoveď. Ale. Vieš povedať aj, čo je na tvojej práci možno bláznivé, nečakané? Zaujímavé je to, akých ľudí stretávam. A to je práve tá reklamná branža, teda tá kreatívna branža, nielen aby som hovorila o reklame, ale celkovo tá kreatívna branža je zaujímavá. Stretávame sa tam s rôznym typom ľudí a to ma na tom baví zároveň. A mám výbornú príhodu, na ktorej sa už cez 2 roky smejeme s kolegom, keď som mala s ním pohovor, ten prvý úplne, že prvý taký kontakt náš, tak on hneď akože v prvej, druhej vete ma sfúkol, že vyzerám strašne mlado a že v zásade, čo ja tu viem, že čo ja ho idem pohovorovať jeho skúseného seniorného človeka. Pohovorovali sme to ďalej, teda absolvovali sme spolu tento videokol, kde mi na konci vlastne tak ospravedlnil zahambenie a povedal, že teda vidí, že vie, o čom rozprávam, že chápem tej práci, že chápem tomu segmentu a že teda ma súdil akože príliš skoro. A teraz spätne, keďže je to stále môj kolega už cez 2 roky, tak vždycky sa na tom smejeme, že napriek tomu, že takto ten pohovor spackal úplne, tak som mu dala tú šancu a je u nás a sme kolegovia. A vždycky, aj keď niečo chce, tak si to tak vyhodíme na oči, že ale však ty si mi neveril, alebo on sa teda aj po tých 2 rokoch stále ospravedlní, že ma takto vnímal. Myslíš, že to zvládnem? Pekne to. Frederika, prosím ťa, že niekto, kto chce robiť tvoju prácu, konkrétne Talents and Culture Manager, čo je v podstate HR, ale také naozaj kreatívne, lebo v reklamných produkčných agentúrach a veľmi dynamické kolektívy, čo by si niekomu poradila, keď chce túto prácu robiť? Okrem tých vlastností, ktoré sme už spomínali, že aby bol ten človek komunikatívny, aby mal aj tú empatiu a používal ju a vnímal tých ľudí, tak je to asi to, aby bol tým kolegom, ktorých už v agentúre má čo najbližšie, aby sa snažil čo najviac pochopiť, čo robia, ako robia, možno prečo robia, lebo tomu pomôže potom v tej práci lepšie vysvetliť kandidátovi, o čom sa vlastne rozprávame, aby poznali ten produkt čo najlepšie a čiže to, čo sa na tej pozícii robí, čo je výstupom, hej? Áno, že aby čo najviac poznal vlastne to, čo predáva tým ľuďom na pohovore. Čo budú robiť oni potom? Áno. Zároveň také uistenie možno, ktoré by som tomu človeku dala,
Okrem tých vlastností je to, že to bude pestré, že to je naozaj že zaujímavé a vždycky sa niečo deje, že to nie je korporátne, čo nemusí byť zlé, nechcem to demonizovať, ale je to naozaj veľmi, veľmi špecifický segment a je to také veľmi svojské. Čiže tomu viem sľúbiť, že bude naozaj dynamické, nekorporátne, pestré. Čiže každému, kto rozmýšľal, že by sa uchádzal o pozíciu Talents and Culture Manager v reklamných produkčných agentúrach, čiže v tom reklamnom biznise, vieme zaručiť, že určite sa nudiť nebude, jeho dni budú pestré a určite budú zaujímavé. Presne tak. Frederika, ďakujem ti krásne za rozhovor. Bola s nami Frederika Kovalčíková, Talents and Culture Manager zo 6 reklamných produkčných agentúr, ktorá má pestrú, zaujímavú prácu a každý deň vyzerá veľakrát aj inak. Ďakujem za pozvanie.